Odhadom. Pripravte sa, dobre? Minúta, ja odrátam minútu a chlapci sa budú čítať čokoľvek ste zvykli, že vlastne nesmia vás poraziť. Keď ja zdvihne, to je keď vytvárajú ručne, už zbytočne dlho veľa ručne. Pripraviť sa, pozor, štart, ideme! Pome. Dobre, môžeme aj dýchať ceno. A dýchaj pri tom. Poďte. Výborný na 80 kg a my po 40. Toto je veľký ťah, ktorý by... Sme hovorili skúsiť všetky, ešte neznali v polovici. A z neho si už hovoríte od pekla, mohol som byť aj radle. Čisto bol vrata. Odrazíme ťa. Rádi, nerobíme klejky. Vydrž, Pali! Poďme na 20 sekúnd. Ešte chvíľu! Ľubo, Krupina, poďme sa. Poď! Poďme 10 sekúnd. Timo už nemáme. Zavrite ho. Volajte sa Fritky. Počkaj, že ty ráte každý to mal koľko. Výborný výkon, teraz uvidíte, by ste ho urazili. Palo, konálne sú. No, koľko bolo? 48 a Zdeno mal koľko? Čiže 88 a oni majú 44. Ešte raz, ja som človek matematiky, chvíľku strpenia, dobre? O pol hodinku vyhlasíme výsledky. Tibor urobil 42 opakovaní, čo je 84 kvázi a oni urobili 88